Neviem, či Kraken bolo to najhoršie, čo nás mohlo stretiť. Po tom všetkom, čo som počul, že ste Kováčikovi vyviedli, sa ani nečudujem, že vás nemá rád. Ale on vychladne. Počkáme? Nakoniec sa s ním nejako dohodneme. Nič iné nám ani neostáva, ak si chceme uchrániť svoje fleky. Ktorá skrinka je moja? Prosím? Odo dnes tu pracujem. To by som o tom asi musel niečo vedieť. Preto vám to hovorím. Vyberiem si... Čo? Moju ne! Ako budúci manažer hotela si zoberiem skrinku, ktorú len chcem. Takže... budúci manažer. To by som vám ale odporúčal vybrať si úplne prvú skrinku v rade. Chápete, ako symbol vašej pozície. Aha, výborný nápad. Ďakujem, že ste mi nahal môj šifonér. Ja som už raz taký. Pozor na hubu. Čo? Že... pozor na gebulu.